ja zoženiem nejaké decka, ktoré budú robiť za to, že budú môcť jazdiť zadarmo napríklad. Dám ti pol roka a ak to nepôjde, tak tie kone predám. Pozri sa, ako vyzerá, čo povie mama, keď prídeš domov takto. A zase telefón, a ty už ma to nebaví, a ty? No, a ako náhle niekto spomene mamu alebo celú jej rodinu, tak hotovo, chytí taký jamok, že sa bije tam na ihrisku s deckami. Až pobe ich zahlasí a teraz doriaditeľne išla, no celé zle. Je to nádhera. Hej, ale dlho už asi nebude. Prečo? Otec ich chce predať. Nedá ho nikomu ani šoférovať. Hovorí, že ten traktor má vraj dušu. A nie je to Magor? Keď chceš, môžeš tu brigádovať, hľadáme posily. Tréner, s atletikou som skončil. Je to v Riti. Celý život je v Riti. Lukáš, život prináša x šanci a príležitosti. Som rád, že si prišiel, ideme po štrek. Teraz ho už možno operujú. Dúfam, že všetko dobre dopadne. V pohode, všetko dobre dopadne. Chlapče, mal si z pekla šťastie, že to nenesla hlava alebo chrbtica. Ale moja srdcovka, teda vlastne bola. To ma mrzí.